Dovolte mi, aby som hneď na úvod tejto milej slávnosti, ktorá začala už svetou omšou, mnohí z nás by sa aj zúčastnili, aby som privítala vzácnych hostí, ktorí prijali pozvanie na našu dnešnú slávnosť. Žiaľ, pán generálny vikár, monsignor Braňo Kopal, sa musel vzdialiť kvôli pracovným povinnostiam, ale teší ma, že naše pozvanie prijal, prišiel si pozrieť náš program. Vikár pre školstvo, zástupca zriadovateľa, dôstojný pán Martin Juračka. Veru, je to už 25 rokov. Keď som rozmýšľala, akú tému zvoliť na toto slávnosť, na túto slávnostnú príležitosť, zostala som stáť pri priateľstve. Lebo priateľstvo je veľmi vzácny dar. Dar Pána Boha. Kôr chodí na nebi hviezd. Človek často hľadí na Bohu, na ktorej žiaria, a hľadá si tú svoju. Sú také krásne, čarovné, ako by každá z nich ukrývala tajomstvo. Keď sa na ne zadívam, spomeniem si na neho, na malého princa. Bol to môj priateľ. Hoci denne stretávame stovky ľudí, človek sa často cíti osamotný a nie každý má to šťastie stretnúť priateľa. Dobré ráno, slniečko. Dobré ráno, kvapôčky rosy. Už je v zasade. Čaká ma tu veľa práce. Hneď sa do nej pustím. Keď dám ráno do poriadku seba, treba starostlivo upratať aj planétu. Dobré ráno, prepáčte, som ešte trochu rozkrapatená. Aká ste krásna. Však, som rada, že ste si to všimli, mladý muž. Som pekná a nádherná. Kvetina. Som svojho druhu jediná a prišla som na svet v tej istej chvíli ako slnko. Uznáte, že mám byť na čo pyšná. Ak chcete aj naďalej zo mňa radosť mať, musíte sa o mňa postarať. O, nestojte tu tak nečinne. Myslím, že je čas na raňajky. Áno, samozrejme. Prinesiem vám niečo. Chcem, aby ste sa na mojej planéte cítili dobre. Aj teda, už je tu, musíme
post a budeš všetky na posme. Tak a už ťa mám. Ale ty, ako počuješ, celú noc pil jadrého. Môžete pokojne spať, vlk bez chvosta sa tu už neukáže. Ej, Maťko, ale som si dobre pospal. A ja som mal pekný sen. Počúvaj, kamarát, a nepočul si v noci nejaké zvuky? Ako keby vonku niekto chodil. Ej, pánom ťa za, dúfajme, že to nebol vlk. Rýchlo sa poberme za ovečkami. Ale čo by, ešte si trochu lahneme. Hovorím ti, idem. Aha, tu sa len pozri. Čo je to? Vady len nie je vočí chvost. Ej, psíček, náš verný kamarát, určite to bola tvoja robota. Pochválen buď Ježiš Kristus. Až na veky. Až na veky, až na veky. Vítaj medzi náma. Poď, zober si hokrlík. Šerblík? A na čo mne bude šerblík? Ale nie šerblík. Hokrlík. Netreba. Poď, sadni si sem. Jaj, tie moje nohe. Ako ma len lámu. Isté bude padať sňah. Ale čaká zima. Kosa, zima. Jaká kosa? Čo? Jožo nemal na dvore kosu? Čak tá ja deti behajú. Ej, kosa, že je zima. To mladí dneska tak hovoria. Ej, čo pišta, pišta. Ale mám 25. výročie založenie školy, vieš? Joj, ja už si spomínam, aké halo bolo po celej Žarnovici. I na omši pána fara vyhlasovali, že treba deti do školy nahlásať. Ja, ak som prišla domov, tak vravím svojej žope. Pôjdeš do orku zapísať do prvýho ročníka na cirkevnu. Tam sa nič zlýho nenaučia, len dobrýho. A pozrite, už je z nej doktorka. Minule doniesla domov 20 vajec, hrudu syra a plod domáce slaniny. Na aké, na také, na celé mesta kafé.
Čože? Ty si dobre mimo. Však sa bavím s kamošmi na čipy. A nejde si zahrať futbal? Teraz nemám čas. Pridala sa do našej skupiny nejaká nová baba. Musím si ju pridať medzi priateľov. Ukáž, kto je to? Neviem, ale má riadne pekné oči. Jasné, pekné oči. A čo si už aj ty konečne nespravíš profil? Veď už sú tu všetci. Čo ja viem? A koľko tam máš už priateľov? Okolo 1500. Vstupujem do virtuálneho sveta. A skúsim nájsť aj Maroša. Páni moji, tu toho ale je. Milujem knihy. Som primitív a nehambím sa za to. Futbal. Aha, táto sa podobá na moju spolužiačku. To, čo má za divné meno, že Lucinka Pusinka. Skúsim si ju pridať. Ahoj, je si ty moja spolužiačka Lucia? Šarianči, hej, to som ja. To, čo má za divné meno? Ale, veď to je len môj nick, prezývka. Jasné, skoro som ťa nespoznal. Riadna fotka, sa neznáš, ale páči sa mi to. Musím ťa lajknúť. Maroš, si to ty? Ja neverím. Tak konečne si, tak kedy si si aj ty konečne spravil toho. Futbal je ľudá. Tu je oveľa viac kamošov. Aj kamošiek. Aj kamošiek. Však ti odporúčim nejaké babenky. Napríklad Kláru, tá je jada. Ako chceš, ale mám taký pocit, že si tu všetci nejaký iný ako v skutočnosti. To nerieš. Každý tu je tým, kým chce. Dík, ja sa tu ešte poobzerám. Oh,
to vytvoriť puta. Vytvoriť puta? Samozrejme. Ty si pre mňa zatiaľ iba malý chlapec. Podobný 100 000 malých chlapcov. A nepotrebujem ťa. A ani ty ma nepotrebuješ. Som pre teba iba líška. Podobná 100 000 iných líšok. No, ak si ma skrotíš, budeme jeden druhého potrebovať. Budeš pre mňa jediný na svete. A ja budem pre teba jediná na svete. Začínam rozumieť. Prosím ťa, skroť si ma. Thank you.
Vladimírovi zahrať na úsmevný. Viete, Malý princ prišiel na zem, tak teraz je, má toľko kamarátov, tak zostal z toho taký vyjavený. Ale myslím si, že naozaj všetky tieto deti si zaslúžia tento poklesk. Som hrdá na nich, že to takto zvládli. A už len na záver, naozaj, on si našiel svojich priateľov. Všetci títo sú si naozaj priateľmi, lebo žijeme v našej škole ako jedna veľká rodina. A to sa budovalo naozaj tých 25 rokov. Celé toto spoločenstvo. Za to patrí vďaka všetkým tým, ktorí pracovali, pracujú, ktorí sa učili v tej škole, ktorí sa tam učia aj ktorí sa budú učiť. Nedá mi na záver, aby som ešte vyjadrila slova vďačnosti tým, ktorí nám pomohli pri príprave tohoto dnešného programu, lebo vidíte, že naozaj tie kostýmy sú krásne.